Ako sa cítiš na prvom tréningu po pauze? Tak som plný energie, už som sa nevedel dočkať. Ja mám futbal veľmi rád, takže 3 týždne pre mňa boli až. Ja už vlastne chodím na štadión aj tak celý týždeň, lebo som sa tešil, zase začína niečo nové. A takže tešíme sa všetci, aj to vidno na chalanoch, že prišli sem oddychnutí po ťažkej sezóne, takže dúfame, že to bude už lepšie. Mužstvo prejde prerodom, alebo už prechádza, viacerí chalani odišli, určite viacerí prídu. Ty patríš k tým, ktorí tu budú dlhšiu dobu. Ako toto vnímaš? A zároveň to doplním, že pozeráme sa na nového kapitána Trenčína? Či ani nie? Tak to ukáže príprava. Myslím si, že aj od klubu mám informáciu, že by som mal patriť medzi lídrov, či budem kapitán, to neviem. Máme tu viacej takých, ktorí to môžu zobrať, ale nebojím sa zodpovednosti, chcem patriť medzi tých, aj patrí medzi tých skúseností, takže uvidíme, čo prinesie čas. Dobre, chalani niekto? Ešte možno na nového trénera, že aké sú tvoje prvé pocity? Tak mali sme zatiaľ nejaký meeting, ešte asi skoro niečo hodnotiť, ale pocity sú, prišiel vlastne s celým realizačným tímom, vyzerá ako veľký profesionál a odborník na tie veci, čo chce prezentovať, takže uvidíme, ako to do nás dokáže vštepiť a ja len dúfam, že to bude fungovať.